Teda po tejto prvej, ktorá bola v Brezne, tak druhá bola potom priamo v Bratislave, končí sa tam. Dobre, čiže táto nová videoséria bude o tom, akým spôsobom sa ja pripravujem na samotný Hyrox, súťaž, ktorá by mala byť vo Viedni vo februári 2026. Verím tomu, že tipy a rady, ktoré si budeme prechádzať, a taktiež aj tréningy, môžu pomôcť potom aj vám do budúcna pri vašom trénovaní, poprípade prípravách. Dobre, čiže samotnú prípravu mám potom ja rozdelenú do 4 hlavných pilierov, ktoré môžete vidieť tu napravo odo mňa. Konkrétne ide o bežecké tréningy, kde v prvej fáze sa budem orientovať viacej na zväčšenie bežeckého objemu, následne pridávanie či už intervalov alebo taktiež tempobehov. Druhý pilier budú silové tréningy, ktoré by som nechcel vynechať, mať ich aspoň 2-krát počas týždňa. Prvý tréning viacej orientovaný na spodnú časť tela, druhý tréning viacej full body. Tretí pilier budú samotné Hyrox simulácie a taktiež aj bloky, kde sa budem viacej venovať špecifikám na túto konkrétnu súťaž, či už to budú ergometre a tak ďalej. A potom štvrtý, nemenej dôležitý pilier bude samotná regenerácia. Tam sa budem snažiť spraviť všetko preto, aby či už ten samotný spánok, taktiež strava a všetky doplnkové regeneračné mechanizmy boli čo najlepšie. Čiže bez toho by som viacej rozprával, poďme rovno na tréning. Dobre, čiže ten tréning, ktorý dneska pôjdem, bude relatívne náročný Hyrox blok, kde začínam 1000 metrami na veslovaní, následne sa presúvam na beh, potom na farmers carry a následne opätovne beh. Toto celé pôjdem v 2 sériách. Tuto v podstate môžete vidieť aj, ako vyzerá ten samotný tréning a čo predpokladám, že by som mohol spraviť. Následne si to ešte potom rozoberieme. A ešte mám jednu pre vás novinku, že čo sa týka legie, že akým spôsobom sa bude rozširovať. Čiže zostaňte určite pozerať do konca, možno sa dozviete viac. Dobre, čiže prvá séria za nami, popravde čistá katastrofa, doslova. Dneska je to fakt, že veľmi náročné, takže uvidíme, že ak na tom bude druhá séria. Držte palce, let's go, druhá séria. Dobre, čiže tréning Hyrox bloku mám za sebou. Bolo to podstatne náročnejšie, ako som si myslel, že bude. Tuto sú výsledky v podstate z dnešného tréningu, ktoré môžete vidieť. A teraz ešte možno posledná vec, a to je konkrétne, že ako si merám samotnú výkonnosť a progres vo výkonnosti, tak používam Garmin, či už hodinky a potom aj srdcový pás, alebo hrudný pás, na to by som mal čo najlepšie výsledky. A ako trackujeme samotný progres, je potom tak, že chodím tréningy v danom týždni rovnaké, ako som bol predošlý týždeň. A toto opakujem aspoň 3 týždne za sebou.
na to, aby som videl, že akým spôsobom rastiem. Čiže tak. Za čo budem určite vďačný, že pokiaľ sa ti takáto tvorba ľúbi alebo páči, tak v kľude mi daj prosím like, napíš mi poprípade nejaký komentár, tak jak bolo písané aj pod minulým videom, tak ma to určite poteší a taktiež aj subscribe. No a teraz ešte v neposlednom rade prezradím teda tú informáciu, ktorá bola rovno na začiatku, a to, že aké sú plány s Legiou do budúcna. Čiže vidíme sa opäť v piatok budúci týždeň. Čaute. Toto bude ešte možno posledná zaujímavá otázka. Dobre, že keď sa človek na to takto pozrie, že OK, tak rozširuje sa to, bude to mať skoro 3000 m2. Teda po tejto prvej, ktorá bola v Brezne, tak druhá bola potom priamo v Bratislave. Končí sa tam? No uvidíme, ja by som si toto ešte nehal. Toto ešte necháme. Necháme pre ďalšie. Netreba veľa hovoriť.